Kapacita futbalového štadióna na Slovane je zhruba 22 tisíc ľudí. Teraz si predstavte dva naplnené takéto štadióny a dostávame sa k číslu 44 tisíc ľudí, čo je odhadovaný počet obetí najväčšieho, najznámejšieho drogového narkobarona na svete, Pabla Escobara. My sa práve nachádzame v jeho meste, v ktorom v podstate pochádza túto kúsok od tohto mesta a kde vyčíňal dlhé roky. V meste Medellíne, Kolumbii. Najznámejšie kartelové mesto na svete. No a ja sa nachádzam na streche môjho hostela. To je nejaká výrivka, len je, všetko to tu opravuje, alebo ešte buduje, lebo je to nové. Môj hostel má takúto vyhliadku na streche. Ešte dneska ráno sa tam dalo ísť, teraz už nie. Stále sme na streche, toto je strešná časť. Všade sa tu dá pohybovať, vidíte, tu sa nejaká baba opaluje na takej sieťke. Tam dole je bazén, bar, ten si ukážeme neskôr. A na konci videa sa pozrieme, urobíme aj prehliadku tohto hostela, lebo naozaj sa mi veľmi páči. Je to nový hostel, málo ľudí o ňom vie, tak tí, čo zostanú až do konca, môžu vidieť a dám vám aj link, kde si môžete tento hostel zaobstarať, keď sem prídete. S takýmito výhľadmi na celý Medellín. Tu v Medellíne aj v celé Kolumbii majú také malé žlté taxíky, úplne maličké, že ledva sa tu zmestím. Pozrite nohy. Neviem. A vidíte, že sú pobožní. Majú to aj aplikácie, občas mi nefungujú ako teraz, takže náhodne som zastavil tohto pána. Nerozumel nič, ukázal som doláre a hneď mi otvoril dvere. Uvidíme, koľko si vypýta. Malo by to stať tak 4-5 dolárov a teda v prepočte na kolumbijské, ale asi mu dám viacej, lebo on nechce doláre. Tak asi budem musieť dať viacej, 7-8 dolárov. Uvidíme, čo si vypýta. Sú tu protesty na tejto ulici a tam zablokovali celú ulicu policajti, čiže asi povedali, že dobre, povolíme vám protesty, aby ste mali radosť, zabetonujeme vás policajtmi na jednej ulici a máme od vás pokoj. Vy budete šťastní, nič tým síce nevyriešite, ale vy budete šťastní a my budeme šťastní tiež. Čiže takto nejak v centre zablokovali ulicu a vidíte, tu sú v zálohe všelijakí policajti, pozrite koľko motoriek. U nás ako mestskú dopravu používame autobusy, trolejbusy, električky, to asi tak všetko však. No a tu okrem autobusov, metra síce nemajú električky a tuším ani trolejbusy, ale majú lanovky, čo je súčasťou mestskej hromadnej dopravy tam úplne hore a tam sa ideme odviesť. My sme v metrostanici, kde môj kamarát zaplatil za mňa vstup. Nejaký žltý vták ide, takého som v živote nevidel. Kam tam ide? No a tu sú lanovky, do ktorých nastúpime. Že by sme mali vlastnú lanovku? Máme lanovku pre seba, ale veľa sa netešíme, lebo sú tu zastávky. Je náš tam hore, čiže niekto sa môže pripojiť. A neviem, či si tu môžem vstať, alebo nie, v tej lanovke. Tak toto ide na barák. Mi škoda, že tie okna sú také doškrvané. No, tak povedzme si niečo o Medellíne. Je to mesto, v ktorom uradoval najznámejší narkobaron Pablo Escobar, ktorý obchodoval s kokainom, na vrchole svojej moci odozdával, teda prevádzal až 80% všetkého kokainu do Ameriky. Bol pravdepodobne najbohatším kriminálnikom všetkých čias. Niektoré podľa časopisu Forbes bol medzi top 10 najbohatšími ľuďmi vôbec na svete. Pablo Escobar bol známy aj tým, že
bol trochu považovaný aj za Robina Hooda, lebo síce zarobil obrovské peniaze, ale ľuďom pomáhal tak, že dal napríklad vystavať 3000 domov pre chudobných ľudí, dával stavať všelijaké športoviska, fotbalové ihriska a tak ďalej. A postupne sa chcel dostávať do politiky. Len začali na neho tlačiť, začalo sa objavovať, že narkobárón, na čo on stále popieral. Amerika taktiež začala tlačiť, lebo už im to liezlo krklom, že im tam chodí toľko kokainu. A žiadali od Kolumbie vydávanie týchto ľudí, čo sú za to zodpovední, týchto narkobárónov. Preto sa veľmi chcel dostať do tej politiky, aby si tak zabezpečil v podstate nejakú ochranu. Postupne však samozrejme opozičné strany tiež začali, zrejme aj podporované Američanmi, na ňo tlačiť a zbierali dôkazy na to, že vlastne on obchoduje s drogami. Čo neskôr vyústilo v to, že Pablo Escobar dal zabiť ministra spravodlivosti a vtedy sa to vlastne celé rozpútalo. Vláda versus Pablo Escobar. Vtedy vlastne sa začala veľká vojna. Pablo Escobar nakúpil a urobil vyše 200 bombových útokov, kde zomrelo veľa ľudí. Začal vyhlasovať otvorene vojnu proti vláde, polícii. Dával odmeny za každého zabitého policajta napríklad. A mal školil si vlastných nájomných vrahov, sikariov. A veľmi dobre ich platil za každú odvedenú prácu. Školili ich, dávali im motorky, na ktorých jazdili, dávali im samopaly, strelné zbrane, na ktorých vraždili. Pablo Escobar mal vlastne ten kartel tu v Medellíne. Okrem toho, že dovážal tie lieky do USA, dovážal ich aj do Európy a v podstate do celého sveta, ale samozrejme najlepší dovozca, najlepšia krajina, kam to bol dovážať, bola Amerika. A v Kolumbii mal okrem iného aj bol aj ďalší veľký kartel z iného mesta, Cali. To bol jeho konkurenčný kartel. Tieto dva kartely sa medzi sebou nechutne vraždili, čiže Pablo Escobar nemal len nepriateľov ako vládu, ale mal nepriateľov aj v tomto karteli. To boli nechutné masakre, vraždy. Ale zvláštnosťou bolo, že on jak školil tých svojich sikariov, oni chodili akože na motorkách, tak chodili na motorkárske závody. A na jednom z tých závodov sa stretli hneď vedľa seba, proste tam boli tie gengy Cali, z Cali. A tí tam mali tiež svojich sikariov, nájomných vrahov. Samozrejme, kto by čakal, každý by čakal, že to skončí strašným masakrom medzi týmito dvomi kartelmi, ale keďže motorky sú taký národný obľúbený šport a veľká záľuba v Kolumbii, tak jednoducho nič sa také nedialo a veselo iba medzi sebou súťažili títo nájomní vrahovia na motorkách a bez akejkoľvek vraždy alebo násilia si proste súťažili, aj keď vedeli o jeden o druhom, že tí ľudia sú vrahovia z konkurenčného kartelu. Takže zábava bola pre nich dôležitejšia. Jak sme spomínali, jak tam zavraždil toho ministra spravodlivosti, tak vtedy Kolumbia spoznala, čo to znamená v skutočnosti terorizmus. Ale išlo zrazu naozaj po ňom veľa ľudí, tak Pablo Escobar tiež to vycítil a rozhodol sa, že musí urobiť nejaké ústupky. A jedným z nich bolo, že chcel sa dohodnúť s vládou, že pôjde do väzenia pod jednou podmienkou, že ho nevydajú Američanom, ktorí by ho v Amerike odsudili. Ale že to väzenie on si navrhne sám podľa svojich predstav, čo sa aj stalo. Navrhol si väzenie, to nebolo ako väzenie, bola to proste obrovská hacienda. Bolo tam nejakých pár mreží, aby sa nepovedalo, ale veľmi kráľovsky si tam užíval. No ale to netrvalo dlho, zhruba rok. Ešte samozrejme slúbil, že už nebude žiadnu agresiu, žiadny terorizmus, žiadne bomby, že ustúpia aj v tomto. Ale Američania samozrejme tlačili a netrvalo rok a Pablo Escobar sa dozvedel, že z toho jeho
izolovaného väzenia neďaleko Medellínu ho chcú dať do normálneho väzenia a vtedy začal utekať. Utekol z toho väzenia a začala veľká polovačka na Pablo Escobara. Dokonca už aj sikariovia sa na neho vlastní otočili proti nemu, čiže celý svet bol proti Pablovi Escobarovi. Zvykol si volávať so svojím synom a ženou z utajenia, ale samozrejme vedel, a to vedeli aj jeho rodina, že tie telefonáty sú napichnuté, tak dodržiavali určité, neviem, tuším 30 sekúnd to bolo, že nikdy nevolali viac ako 30 sekúnd spolu, lebo vedeli zistiť polohu. No a v osudný deň, čo sa stalo? Pablo Escobar volal niekoľko minút a nechcel zložiť. V ten deň ho samozrejme našli a Pablo Escobar zomrel. Doteraz sa vedú rozhovory, že kto vlastne zabil Pablo Escobara. Sú tam v podstate až 4 varianty. Američania hovoria, že to oni ho zabili, Kolumbičania, že kolumbijská polícia ho zabili. Jeho syn, ktorý žije, stále žije. A ideme teraz niekde tuto, cez nejaký kopec. A hovorí, že v žiadnom prípade nikto ho nezabil, že on sa rozhodol pre ochranu svojej rodiny spáchať samovraždu. A jeden ako z dôkazov uvádza a to, že jeho otec, ten Pablo Escobar, ho vždy učil, že keby chcel spáchať samovraždu, nikdy si nestrieľaj cez ústa, ani iným spôsobom, musí si prestreliť a ukázal mu miesto na temene, na hlave, kde si to má prestreliť. A presne tam bol aj Pablo Escobar, mal prestrelanú hlavu, čiže to je jeden z jeho hlavných dôkazov. Má tam ešte nejaké ďalšie, ale on je na 100% presvedčený, že spáchal samovraždu, aby ochránil svoju rodinu. No ale je tu ešte štvrtá teória a tá hovorí, že práve táto rodina v záujme svojej ochrany prezradila polohu Pabla Escobara a dala ho vlastne popraviť. No a to je asi o Escobarovi všetko. Ešte poviem, že on tu má aj teda tú vlastnú štvrť pomenovanú Barrio Pablo Escobar, čo je vlastne štvrť Pabla Escobara. Ale tam už nemám jednak čas a jednak je to tam vraj nebezpečné. Ale mne sa tu veľmi páči v Medellíne. Je tu veľmi lacno, veľmi zaujímavé a zvláštne mesto. Toto sú také tie chudobnejšie štvrte opäť. Tie bohaté sú tam niekde v centre. A je tu silný nočný život. Kolumbia, ešte si tu jednu vec povedzme, Kolumbia má spoločne s Venezuelou najkrajšie ženy na svete, podľa mňa. A nie je to len môj názor. Taktiež keď si pozrite nejaké štatistiky, že Miss Universe prvá za posledných 12 rokov, a tu sú aké zvláštne domčeky, tak za posledných 12 rokov vyhrala trikrát Kolumbia Miss Universe, Venezuela a raz Kolumbia. Čo tieto dve susedské krajiny vyhrali 4 krát z 12 posledných rokov z celého sveta. Ale to vidím aj rovno na ulici. Ešte toto by som dodal, že Kolumbia má strašne veľa utečencov z Venezuely, lebo tá situácia je tam oveľa, oveľa horšia ako tu. Čiže tie Venezuelčenky behajú aj tu po uliciach. A keď idete po ulici, tak len pozeráte, že to čo je. A tie ženy sa tu aj veľmi sexy obliekajú. Medellín ináč má populáciu tuším 2 milióny ľudí. A je to také európske mesto, viac európskejšie ako Bogota, hlavné mesto, ktoré... Veľmi ľutujem, že nemám viac času, lebo mám dohodnuté iné mesta, kde sa mám stretnúť s inými ľuďmi, ale to nechcem predbiehať. No a poslednú vec, čo dodám. Kartely tu uradujú stále, ale už sa premiestnili viac menej do iných miest. Už sú centrom, ne Medellín, ale iné mesta. A
dokonca v oveľa väčšom množstve, ako keď bol pri konci Pavla Eskova. Ďaleko väčšom množstve. Tak, sme na konečnej a ideme vystupovať. Dostal som sa do čudnej situácie, nemám už hotovosť a nemám za ako zaplatiť taxík. Lebo oni neberú nikde karty, nikde sa nedá platiť kartou a z bankomatu si nedá vybrať, ani v banke nevedia vybrať moje karty. Ale aspoň som tu na nejakom zaujímavom námestí. Je tu už aj zo pár podivných ľudí, o chvíľu bude zapadať slnko, čiže mal by som sa odtiaľto vytratiť. Hlavne s tým mojim roztrhaným batohom a hen tam ten človek už podozrivo pozerá. Ale ja neviem, no tieto stopy nič moc teda. Dá to do mesta a to vyzerá jak stožiare nejaké. A, no nič, idem to skúsiť nejak vybaviť s tým taxikom. Zastavím nejaký taxik, on zase nebude vedieť po anglicky. Tak skúsim na Google Translate mi vysvetliť, že na hosteli sa to nejak vyrieši, aj keď neviem ako, lebo na hosteli tiež není bankomat. A celé zlé, no. A mám tu iba 100 dolárovky a americké, čiže s tým on moc neurobi, no. Maximálne mi to tak vytrhne a bude utekať. Naskočil som hneď na námestí vedľa k taxikárovi, teda, ktorého som tam zbadal a odvedol ma k bankomatu. Vybral som si peniaze a 5 eur poplatok. Takže som si zarobil. Aspoň, že ten taxík bude, dúfam, lacný. Mal by to byť tiež menej ako 5 eur, tak snáď. Ten predchádzajúci bol lacný, tam som zaplatil za pol hodinu cesty asi 4 alebo 5 eur. A pomaly sa blížime k môjmu hostelu. Wow, tak problémy boli všelijaké, nešlo mi uploadovať videa na YouTube a nešla mi otvoriť izba a oni mi povedali, že ten kľúč, ktorý mám, tak ten funguje na základe internetu a teraz keďže sú všade protesty v Kolumbii, aj v tomto nádhernom meste, s týmto výhľadom, tak vláda sa rozhodla aj cez tie spoločnosti telekomunikačné blokovať internet, spomalovať internet tak, aby ľudia nemohli spolu komunikovať, nemohli sa dohodovať na protestoch a neviem čo. Podľa mňa je to dosť z čiaru, ale... Som asi 20 minút v Medellíne. Prišiel som na tento krásny, úplne nový hostel. Fakt je pekný aj znútra, však uvidíte vo videách. Ale niečo sa tu stalo, niekto tu vytúpil proste izbu. Úplne to tu leje. Tam radšej ani bližšie nejdem, lebo ma tu kopne elektrina. Ale niekto zabudol zapnúť vodu a už aj omietka tu padá. Bol som rýchlo hentam za recepčným, povedať mu to, ten zdesený, keď to videl, rýchlo zistil, ktorá izba to je a už tam uteká hore. Fú, ale niekto si asi zarobil. Dúfam, že to není moja izba. Lebo som sa sprchoval. Snad sa to nerozpadne, no. A už asi zastavil vodu, lebo už to spomaluje. Ale to z ometky tam padlo, no. Voda už je vypnutá, ďaká mne, čiže mohli by poďakovať tomuto Slovákovi a dať mu minimálne zadarmo aspoň tento burger s hranolkami v tomto krásnej reštaurácie. Novo otvoreného hostela. Medellínske hostelové raňajky vyzerajú si takto. Káva, nejaké chleby s pomazánkou, ovocie, omeleta. Veľmi dobrý drink, nealkoholický. Už som si dal druhý. S takýmto výhľadom na medellínske pohorie a vrchy. Pripomína mi to Monako trošku. Prvýkrát sa snažím strihať vlogy počas cestovania, je to náročné trochu,
Predtým som to robil vždy tak, že som iba cestoval a strihal vlogy až doma. No a bere to dosť času a takto vyzerá moja pracovňa. Nachádzam sa v Masaya hosteli, mám pred recepcia, tu strihám vlog z Bogoty, čakám na burger, čo je vlastne môj obed. Tu za mňou je čašník, ktorý nemá čo robiť, pretože som tu ako klasicky, ako vždy, jediný turista. Takže a o chvíľu, keď mi prinesú burger, tak sa pozrieme aj na burger, ako vyzerá. Iba za 5 eur sa mi zdá. A už tu je smashburger, hranolky, kečup, dva dobré dressingy, dobre chutia a burger. Ja som spokojný. Včera som si to objednal na večeru tiež a je to výborné. A hranolky je dobre ukorenené.